Takže dneska cecky. Dlhšie som teda netočil teraz, lebo mal som problém. Som nemal tento kábel presne a potreboval som si uložiť už toľko videí z fitka tam mám, že jednoducho potreboval som to niekam uložiť a potreboval som tento fajnový kábel. A stále sú s tým problémy nejaké, ale už som to tak nejak ako tak vyriešil. No dneska to budú teda iba jednoduché cecky, bez žiadnych akože ani predlaktie, ani brucho pravdepodobne. A si nedám, lebo nechce sa mi tam byť nejaké dlho v tom fitku. Keďže už je akože pomerne neskoro, dajme tomu, akože není úplne že neskoro, je že o 3 hodiny. Ale vtedy tam väčšinou býva už narvané, čiže som zvedavý, že ak to pôjde. Každopádne cecky sa vždycky dobre cvičia. Svoju pretréningovú zmes som si vypil, ešte tu mám kávičku a dopijem to a idem do fitka. Čo máš? Rozmýšľam, že pôjdem dneska bench. Ale iba taký. Čo, chceš ma prekonať? Nie, to vôbec ne. To je oné. Jak sa to volá? Sexual harassment. Dneska sa cítim celkom. Pozri sa, aká mám brucho. To čo zdeno, to je v 9. mesiaci. Piče. A dneska som nestíhal jesť. Že budem sa musieť dožrať večer. Pomôžeš mi prvú zdvihnúť a potom už tie posledné. Aha. Dobre. Sám. Dobre. Poď. Dobre, poď. Dobre. Dobrá. Dobre, ideš ešte po. Ešte jednu. Dobrá. Zahodím to do piče. Kamaráde, víš koľko vody na seba viaže 1 gram sacharidu? Že 3 až 4 gramy. Čiže predstav si, že kebyže katneš sacharidy na nejakú dobu, tak zrazu jak ťa odvodní úplne. Víš? Odvodní, vieš, že stratíš strašne veľa váhy, ale všetko je voda. Väčšina je voda. Každopádne dneska nebudem skúšať žiadne PR-ko, žiadnu nejakú, že kokot 105 alebo neviem čo 110 vôbec. Dneska dáme normálne na hypertrofiu, víš. Takže uvidíme možno nejakú 90-ku, možno 95-ku a asi skôr tú 90-ku by som dal. A uvidíme, ako to pôjde a možno na budúce dáme viac. Takže tak, dneska sa cítim celkom, že dobre to ide, aspoň na tých vrchných ceckoch to tak vyzeralo.
Ja zase nemám bandáže, takže... Ale snáď by to nemuselo by to bolieť. Ja som mal taký problém, víš, niekto to nemá, že jednoducho boli z toho zápestie, víš, alebo tak proste je to taký nepríjemný tlak a niekto to nemá, alebo že si zvykol, ale ja som s tým mal veľký problém, teraz asi uvidíme, no už snáď by to nemuselo byť také hrozné, keď už som dal tú stovečku. Pomôž. Rúšaj. Dobrá. Sám. Dobrá. Ty kokos, a ináč úplne som zabudol, že vlastne idem bez bandáží a akože trošku je to nepríjemné, ale počas toho som na to vôbec nemyslel, akože počas série, čiže už hádam, trošku som sa tak nejak že už nejaká tá odolnosť tam je, takže aspoň niečo. Ale čo sa týka sily, nič moc, akože. Takže dáme teraz 80 nejakú a pôjdeme na predné ramena. Toto je nepríjemné, keď sa stane. Dobre, a ešte to dotlač. Jak? Vlastne, hej. Mám ísť aj z toho istého? Už jeb na to, už moc dlho čakáš. Práve ja som chcel ísť teraz 30. Poďme na kapu? Myslíš, že chceš? Čo? Myslíš, že chceš? Čo? Myslíš, že chceš? Dobre, poď. Dobrá. Dobre. Ideš sám úplne. Dobre. Dobre. Menej. Dobre. No teraz tieto cviky už budú v podstate iba také na také dopumpovanie. Vlastne vždycky
hlavne pri ceckoch a vlastne v podstate aj pri nohách, chceš spraviť to, že tie ťažké cviky dáš na začiatok, vieš, lebo si najsilnejší, si najviac taký čerstvý a potom chceš dať už iba také dopumpovačky, čo ťa iba tak doriadi, rozumieš? Takže môžeš to spraviť aj opačne, ale vieš, tú silu už budeš mať o dosť nižšie. Takže mňa baví celkom akože tak toľko váhy posúvať. Je najlepšia variácia cvičenia rotačných ramien. Keď máš... takto. Aj to môžeš, ale čo sa mne osobne najlepšie robí je to, že si dáš na lavičku a takto to robíš, lebo sústredíš sa na jednu, ale to už není až také dobré podľa mňa. Je to, že tu si to chytíš, dáš si tam normálne ručku, vieš, proste a dáš si tam ručku, ja to spravím teraz bez toho a proste toto spravíš, vieš. Ale je to také, že to musíš sa na to sústrediť, hej, nestabilné. A to je nejaké podstatné cvičenie? Či to stačí aj 2 série? To je, keď ťa bolí rameno, kamarát. Čiže keď ťa bolí rameno, tak je fajn si toto spraviť, ono ťa to nevylieči, ale je dosť možné, že ti to pomôže, vieš, spravíš trošku tohto, ono reálne to proste spevní celú tú ruku, vieš, hej, proste no a je to fajn robiť, že keď si na to spomenieš, víš, nemusíš iba, keď máš cecky, spomenieš si na to, dáš, nemusíš to ani nejako hrotiť, že to zdvíhania proste, iba to nejako, a... Čiže pár iba takto a... Hej, ty si blázon ináč. Takéto dropsety. Ešte dropsety sú dobré, iba keď nemáš čas. Dropsety proste ti ušetria to, že nemusíš robiť viac sérií, ale efektívnejšie sú normálne sety s jednou váhou, ale keď nemáš teda čas, tak dropset je ideálny, vieš. No čiže toto sú také cviky, ktoré už sú, že nie sú až tak náročné, preto ich dávaš až akože neskôr v tréningu, vieš, ideálne teda takto už ku koncu a tak. No počkaj. Takže vlastne týmto sú cecky hotové a ideme ešte brucho dať klasicky. Hovoril som si, že dneska brucho nedám, ale tak čo? Čo máš? Nič mám. Skúsim to s touto ručkou, možno. Možno by to bolo lepšie. Lepšie je to ináč s touto ručkou, lebo henta má to
ten kábel, alebo čo, tak to strašne, tak divno sa to držalo, takže ostanem pri tomto radšej. Musel na trojsérii. Trojséria? Že jak sa to povie? Séria je... Čo? Séria zahrňa 3, ale... Ja som z toho kokot. Séria je... Sú opakovania, série a cviky. Séria znamená čo? Jedna séria má x opakovaní, chápeš? Aha, okay. Tento cvik je ináč tiež dobrý na spevnenie kóru. Akože myslím, vieš, stredu tela, čiže pri cvikoch jak drep alebo ty kokso aj bench, ti to vlastne, no hlavne drep by som povedal, ti to pomôže vlastne dvihnúť ešte lepšiu váhu, lebo proste si lepšie, stabilnejší, vieš. Celkovo, keď máš silný stred tela, čiže aj akože tehličky a tak, spodný chrbát, tak proste si celkovo silnejší na všetko. Takže to není iba tak, že však netreba mi cvičiť tehličky, lebo však som chudý, alebo že som na naberačke, alebo neviem čo, proste treba ich cvičiť sem, nehovorím, že v kuse alebo tak, ale sem tam je dobré si ich zacvičiť. Lebo ono ináč, ako náhle máš silný stred tela, tak ono to len tak neodíde. To sa teda môže človek nevytýkať. Kokso, som zvedavý na tú pumpu na cickoch. Ty kokos, ty si obrovský. Vždycky. Pičovina. Som hlavne zaliatý, ty kokos. Počkaj, môžem tam ísť aj ja s tebou, aj keď som... No povedz ma. Tak vidíš tú nerovnosť, ty kokot. Ti jebe. Ty kokos. Dobre, jebem na to. Nepoď. Koko, ty už nepoď. Ale nič, strašne zaliatý som už. No, vybral som. Už to je, že... A ešte to pohode. Tie, vieš, separácie, tak tie už proste pomaličky zmizli, ak naberáš ten tuk, tak proste... Aha. Hovoríš, že ty tu behám? No, nič moc, no čo už. Keď už je tam to tak veľa tuku, tak už to proste není ono. Ale tak to je súčasť procesu. Samoško, ty keď katneš.